dostala na dvoch. Ja chcem takto skákať. Do útrob bane páral viac než 30 rokov. Zamiloval si ju natoľko, že si doma zriadil Banské múzeum a do hlbín zeme sa vracia pri tvorbe drevených reliefov a svojho. To je ďalej lápenie. Tá mamka sa nás vybíja. Štýla tvoriť začína len vtedy, ak má nové myšlenky, ktorá stojí za to. Aj už nie. Každú tú postavičku, ktorý prežiť, ja sa musím vcítiť do tej postavy. O svojich dielach dokáže veľmi zaujímavo rozprávať. Každý výrok má vlastný príbeh. Pani je veľká čierna trubla, tako smrťa, akože... Ako ty nás vybíjaš? Ruka tu pritláča, ale nikto nechce zomrieť, len vidíte, že ja som Vybíjaš čierna. sa. Najnovšie sa pán Procner inšpiroval poslednými banskými nešťasťami. Podľa neho si Mamka nás vybíja, pozri. svetu barvu. Čo robí ňoc? Poďme na nás. Barvu kožícha. Natáčam vás. Natáčam. Smú o tom povedať, To je lepšie, ale tá nie? banka akože zapchala mu ústa svojou rukou a to je to mňa... Preniesol do dreva, na svete je viac než 3-metrová socha stopová. Sama vysmiať všetkých baníkov, ktorí zabúdajú na svoju patrónku. A to, že ti by som to- Volčetník.